co jedu. A jako pak. My jsme nějaký intrepid a dneska tu spolu hráme, OK? Spolu vy a my, OK? Jsme zvědaví. Along about doors now. Všimli jsme si, že dobře zpěváte.
Prvé dva songy super, tak skúsime teraz, OK? Spolu, OK? Gabko zhodnotí, či to vyjde alebo nevyjde. Gabko je náš bubeník ináč. Gabko. A buď budeme pokračovať, alebo to dáme ešte raz. OK! Hej, skúste dvakrát toľko, OK? Ináč daj trošku preč asi stredy z toho mikrofónu, lebo strašne mi to tu napískava. Hej, OK, si ho poslúchol, myslím. Bo už to tu ide do takého piskotu. OK, piskot tu, piskot tam, OK? Dvakrát taký, jak teraz, OK? Lebo sa tu budeme točiť dokola. Hej. Nerob som aj... Jasné, pravdu máš. Bezbytočných bičovic, pardon. Fortune fame, mirror fame, God in scene, but that's...